Myslím, že Škodu Kodiaq vám nejako špeciálne predstavovať nemusím. Určite ste už o nej veľa videli, veľa počuli, dokonca aj ja sám som ju už testoval, dokonca ako jazdenku. Link na ten videotest vám prikladám sem hore. No napriek tomu som veľmi rád, že zázraz sa môžeme na Kodiaqa podrobne pozrieť. Totiž to nie je to tak dávno, čo prešiel modernizáciou. No a mňa zaujíma, či sa stále tak dobre dokáže vysporiadať so svojou čoraz silnejšou konkurenciou. Posledné dni mi robí spoločnosť kúsok v verzii Sportline s najvýkonnejším naftovým motorom pod kapotou. No a v nasledujúcich minútach vám porozprávam, ako dobre funguje a čím vám dokáže spraviť radosť. Napriek tomu, že Kodiaq je na trhu už nejaký ten rôčik, stále nemám pocit, že by bol nejako okúkaný a tá modernizácia mu dodala taký svieži lúk. Tá verzia Sportline prináša viacero takých decentných športových doplnkov, s tým, že prináša aj čierne lišty a iné detaily v exteriéri, ktoré však bohužiaľ kvôli tejto čiernej metalíze nemožno vidieť. V každom prípade vpredu si všimnite takú agresívne pôsobiacú masku, také tie výrazné rysy toho nárazníka, ktoré vyzerajú pekne. No hlavnou dominantou prednej časti sú Matrix LED predné svetlomety, ktoré svietia fantasticky. Skúšal som ich v rôznych podmienkach, na rôznych tmavých okreskách, na diaľniciach a podobne a vždycky fungovali skvele, s tým, že tá ich svietivosť je vynikajúca. No a tá funkcia vyrezávania premávky funguje bezchybne, ani raz sa mi nestalo, že by mi niekto blikal. S tým, že tie segmenty, ktoré sa vypínajú, sú také menšie, takže to vyrezávanie je také veľmi plynulé, nie po nejakých obrovských kusoch. A plus tie svetlomety disponujú aj funkciou prisvetcovania dopravných značiek, s tým, že to prisvetcovanie nie je také ako v niektorých iných autách, že vám to doslova vypáli oči, ale je také veľmi príjemné, že si tú značku viacej všimnete, no zároveň to extra nepresvecuje, takže som s tým veľmi spokojný. Všimnúť si tu môžete 19-palcové zliatinové disky kolies, za ktorými sa ukrývajú veľké brzdové kotúče. No a zároveň je tu aj také praktické oplastovanie zo spodnej časti, aby keď sa s Kodiaqom vydáte niekam do terénu, tak nehrozilo, že si obijete tento veľmi pekný lak. Tie LEDkové svetlomety pokračujú aj v zadnej časti, s tým, že tu si môžete všimnúť aj dynamickú smerovku, ktorá je veľmi pekná. No a páči sa mi takéto začiernené nápisy Škoda 4x4 Kodiaq a podobne. Vyzerá to možno ako od nejakého aftermarketového úpravcu, ale je to priamo od Škodovky a vyzerá to veľmi pekne. No a tiež tu dole si môžete všimnúť fejkové výfuky, no tie nie sú žiadnym problémom a osobne sa mi aj celkom páčia. Beko batožinového priestoru sa otvára elektronicky, s tým, že môžete tu využívať aj tú starú známu funkciu podkopnutia nárazníku, čím si to veko viete otvoriť. No následne sa vám naskytne pohľad na 835 litrov priestoru. S tým, že keď sklopíte zadné sedadlá, dá sa to spraviť aj takouto páčkou tu z batožinového priestoru, tak síce úplná rovina tu nevznikne, je tu taký mierny schodík, no ten priestor narastie na vyše 2000 litrov, konkrétne 2065. Takže skutočne tu dokážete previesť veľmi veľa veľkých predmetov. No a sú tu aj staré známe Simply Clever riešenia, napríklad takéto háčiky, priehradky, kotevné oka. Tuto je ďalšia priehradka, kotevné oko, silná žiarovka, 12-voltová zásuvka. No a aj pláto, ktoré má po celej dĺžke vodiacu kolajničku, takže sa veľmi ľahko dá dať na miesto, respektíve dá naspäť zatiahnuť. Obrovská spokojnosť. No a keď sa pozriete pod podlahu, tak tu ešte nájdete rezervné koleso a nejaké drobné priehradky, kam si ďalšie veci viete odložiť. Takže túto si myslím, že naozaj nikomu nič chýbať nebude. Kodiaq, ako ho poznáme, a benefitom je taktiež objem palivovej nádrže, ktorý je na úrovni 58 litrov. Vítajte na zadných sedadlách Kodiaqu, kde je toho priestoru skutočne že na rozdávanie. Ja vám ešte raz ukážem, ako sa sklápajú tie zadné sedačky. Dá sa to robiť nielen z kufra, ale aj takým popruhom tu z boku sedadla. S tým, že keď ich takto zacvaknete, tak pekne držia sklopené a nebude sa vám diať to, že by sa vám tu nejako dávali hore dolu alebo čo. Čiže toto je tiež veľmi super riešenie. Opätovným potiahnutím toho lanka ich odistím, môžem takto hore vyklopiť. No a keď si tu sadnem, tak máte možnosť vidieť, že s mojou výškou 186 cm tu mám priestoru skutočne na rozdávanie. A to sa ešte bavíme o tom, že to vodičovo sedadlo je posunuté trošku ďalej, ako by na moju výšku optimálne malo byť. Takže fakt akože bez diskusie, s tým, že tie sedadlá sú dostatočne komfortné, príjemné, ten sedák je taký vcelku dlhý, sú vyrobené z kombinácie kože a takej brusenej kože v strede a veľmi príjemne sa v nich sedí, s tým, že majú taký perforovaný tento stred, čiže ani v lete sa tu nejako na nich extrémne nebudete potiť, čo je rozhodne super. Páči sa mi aj to, že
priehradky vo dverách sú dostatočne veľké, krásne sa zmestíte fľašku a iné drobnosti a sú celé vyslané takým koberčekom, takže veci v nich nebudú buchotať, to je také veľmi zaujímavé prémiové riešenie. Tuto je taktiež tá brúsená koža, taká zaujímavá lišta imitujúca karbón. Plasty sú tu hore tvrdé, ničomu to neprekáža. Tuto madlo vo dverách absolútne nevrzga. No čo ma extrémne teší, tak máme tu trojzónovú klimatizáciu, ventiláciu, čiže sú tu výduchy ventilácie, dá sa tu pridávať, uberať teplota. No ešte viac ma snad teší to, že pod tým je tu taká prehradka, kde je 230 V zásuvka, 12 V zásuvka a USB-C konektor. Proste všetko, čo môžete potrebovať, viete tu robiť na notebooku alebo iné veci, jednoducho pripojíte si tu akýkoľvek adaptér nejakého elektronického zariadenia a viete ho tu používať. Paradička. Tuto je takáto vyklopná lakťová opierka s držiakmi na nápoje. No a čo mi tu chýba, tak to je možnosť prestrčiť si nejaké predmety cez toto stredné sedadlo. Aspoň na prvý pohľad to tak vyzerá. No, pozrite sa. Vy tu viete sklopiť celé toto stredné sedadlo. Následne tu prestrčíte akékoľvek dlhé, veľké predmety. Takže je to zaujímavé riešenie. S tým, že aj to samotné stredné sedadlo je dostatočne široké. Je také tuhšie ako tie krajné, čiže na nejakú dlhú cestu by som tu asi sedieť nechcel, ale možno nejakému dieťaťu to bude úplne postačovať, no na nohy je tu veľmi veľa miesta napriek tomu, že tu je stredový tunel. Ten je taký vyšší, ale pomerne úzky. Takto vyzerá kľúčik od Kodiaka, teda je to ten klasický starší škodovacký kľúč, nie ten taký nový pekný, ako je v prípade novej Octavie. V každom prípade, čo je super, tak tu máme bezkľúčové odomykanie s tým, že to auto si viete odomknúť aj zo zadných kľúčiek, nielen z predných. Takže je to takéto pokročilejšie riešenie. Tiež si tu všimnite prekryté prahy až po spodok, takže si pri nastupovaní nezašpiníte nohavice. No a po usadnutí do interiéru sa vám naskytne pohľad na prístrojovú dosku, ktorú už pravdepodobne veľmi dobre poznáte. Takže ju nebudem nejako extra detailne popisovať. Sú tu ale také športové prvky, napríklad tento volant, ktorý fantasticky vyzerá, extrémne dobre sa s ním robí. Taktiež sú tu tieto vynikajúce športové predné sedačky s integrovanou hlavovou opierkou. Tá je taká príjemne mekučka, s tým, že aj tie sedadlá sú napriek tomu, že vyzerajú športovo, tak dosť komfortné. Majú také výrazné bočné vedenie, ktoré vás podrží v zákrute, to ale nie je nejako veľmi tvrdé. Je tu inak celá taká tá perforovaná koža. Nepotíte sa v nich, aj keď je fakt vonku horúco. Majú dostatočne dlhý sedák. No a spolujazdcovo aj vodičovo sedadlo je nastaviteľné rovnako, plne elektronicky, s tým, že je tu nastaviteľná aj bedrová opierka, to nie len odfuknutie a vyfuknutie, ale aj výškovo. A taktiež je tu pamäť, a to nie len teda na vodičovom, ale aj na spolujazdcovom sedadle, s tým, že si tu viete tri rôzne nastavenia zapamätať. Čo je tu taktiež novinka a skvelá vec, tak to je audiosystém Canton, ktorý tu má veľmi veľa reproduktorov, s tým, že je tu taký centrálny reproduktor na vrchu prístrojovej dosky a fakt veľmi dobre to audio hrá. No a čo je obrovský benefit pre veľa vodičov, tak to bude toto ovládanie ventilácie, ktoré je klasicky hardwareové, všetko si tu viete manuálnymi ovládačmi nastavovať, meniť, upravovať. Infotainment pravdepodobne veľmi dobre poznáte toto rozloženie. Jednoducho, rýchlo sa dostanete ku všetkým možnostiam. Reaguje to rýchlo na dotyky, nestalo sa mi, že by sa to nejako zasekávalo alebo podobne. S tým, že viete si to spárovať s telefónom a viete to už využívať bezdrôtový Apple CarPlay, čo je skvelá vec. Naopak, budíky tu máme klasické, analogové. Mne osobne sa ale toto usporiadanie veľmi páči. A teda ani by som si možno nepriplácal za ten virtuálny prístrojový štít, pokiaľ ho vyslovene nejako nepotrebujete, pretože vidíte tu, čo potrebujete a ten palubný počítač, ktorý je medzi nimi, tak má farebný displej. Vidíte tam, čo potrebujete, s tým, že ľahko si týmito ovládačmi na pravej strane volantu tu viete prepínať rôzne údaje, aj nejakú činnosť asistentov, navigáciu, prípadne si tu viete nejaké veci nastavovať. Takže je to jednoduché, rýchle, intuitívne. Čo sa týka kvality spracovania, tak tu máme všade mekčené plasty, dokonca takéto prešívanie, ktoré simuluje tu nejakú kožu. Toto je meký plast, táto veľmi pekná brúsená koža vo dverách. A čo treba uznať, tak keď to tu naozaj nejako veľmi skúsim namáhať, tak trošku také jemnúke vrzganie tu počuť, keďže napríklad toto madlo sa skladá z dvoch častí, z takéhoto pevnejšieho plastu a takého druhého plastu na zadnej strane, čiže to spojenie medzi nimi je trošku také vrzgavé, aj tuto keď zatlačíte, tak jemnúke vrzganie tam je počuteľné, ale rozhodne to ani zďaleka nie je také ako pri prvých Kodiakoch. A čo je hlavné, tak nevrzga to absolútne pri jazde. Takže v zásade, pokiaľ to tu fakt nejako takto nesnažíte sa znásilňovať, tak vám to tu vrzgať nebude, čo je super. No a odkladacie priestory asi netreba nejako špeciálne tu ukazovať, je ich naozaj veľa. Tu sa dá bezdrôtovo nabíjať telefón, tu je inak 12 V zásuvka, dve USB
USB-čka na nabíjanie telefónov, USB-Cčka, dva držiaky na nápoje, taká drobná priehradka, tu sú držiaky na karty, na mince, na ďalšie veci, s tým, že tá lakťová opierka sa dá v extrémne širokom rozsahu nastavovať výškovo, aj takto posúvať. Vo dverách sú veľké priehradky vystlané koberčekmi, tuto je držiak na okuliare, tuto je priehradka naľavo od volantu, priehradka pred spolujazdom, takže úplná parádička. Ohromne sa mi páči tento čierny strop, ktorý tu dotvára takú veľmi príjemnú, zaujímavú atmosféru. No a zaujímavú atmosféru, obzvlášť v noci, tu vytvára ambientné podsvietenie. Viete si tu vybrať z extrémne širokej palety farieb, s tým, že podsvietená je táto linka na dverách. Takisto je podsvietená linka aj na zadných dverách. Zadní pasažieri majú podsvietené chodidlá, ako keby spod tohto vodičovho a spolujazdcovho sedadla. Tuto sú podsvietené taktiež chodidlá. No a viete si tu teda vybrať rôzne farby, s tým, že keď si zmeníte tú farbu, tak sa vám zmení aj podsvietenie tohto palubného počítaču, podsvietenie tohto displeja infotainmentu, čiže ja tu mám teraz takú fialovú farbu nastavenú, ktorá v noci vyzerá veľmi pekne. Po naštartovaní Kodiaku sa v tomto prípade spod kapoty ozve 2-litrový turbodiesel, najvýkonnejší naftový motor, ktorý aktuálne v Kodiaku môžete mať, ktorý má maximálny výkon 147 kW, teda 200 koní a maximálny krútiaci moment 400 Nm, ktorý to svoje maximum dosahuje od 1750 až po 3500 otáčok za minútu, čo je skutočne pozoruhodné spektrum toho maximálneho krútiaku, s tým, že toto auto s touto výbavou váži 1849 kg. Čo musím ohromne pochváliť takto po naštartovaní, tak to je skutočnosť, že Kodiak si pamätá vaše nastavenie asistenčných systémov. Teda, keď som si minule vypol Lane Assist, tak je tu stále vypnutý a neaktivuje sa mi automaticky s ďalším naštartovaním auta. Takže toto je veľmi super vec. A inak to nastavovanie asistentov je veľmi príjemné. Viete to robiť nielen takto cez infotainment, ale aj cez tento palubný počítač. Jedným tlačidlom si tu viete vyvolať to menu a následne týmto otočným kolieskom a jedným klikom si tam vybrať, čo chcete mať zapnuté a vypnuté, čiže je to veľmi príjemné. Jedným dýchom však musím ale dodať, že bohužiaľ tá funkcia pamätania si pôvodných nastavení už neplatí pre jazdné režimy. Ak si zvolíte jazdný režim napríklad individuál, máte tam nastavené nejaké svoje vlastné riadenie, reakciu motora a tak ďalej, čo chcete vždy používať, tak keď auto vypnete, odídete, prídete ďalšie ráno znovu, naštartujete, tak to auto sa vždy zobudí v režime normál, takže vždy ráno, ak chcete jazdiť v tom režime individuál, tak musíte prísť asi tu takto nakliknúť. Takže toto by ešte mohla Škodovka v budúcnosti doladiť, aby si to pamätalo aj tie jazdné režimy, ale inak to funguje fakt skvele. Čo vám inak ešte ukážem na tomto infotainmente, tak pozrite sa, tuto je takéto klasické menu, ale je tu aj domovská obrazovka, ktorú si viete veľmi jednoducho konfigurovať s tým, že tu viete pridávať nejaké ďalšie políčka a inak je tu aj toto ovládanie gestami, ktoré je veľmi príjemné a je to taká zaujímavá fičúrka. Späť ale k tomu pohonu, ktorý tu máme. Ten 2-liter TDIčko sa po naštartovaní prejavuje veľmi takým utlmeným zvukom niekde v pozadí. Fakt je veľmi dobre odizolovaný, takže vôbec tu nevnímate ten jeho naftový charakter. Zvonku ho počuť, ale v interiéri ho nevnímate, takže to je rozhodne super. No a spárovaný je so 7-stupňovou DSG prevodovkou. S tým, že máme tu aj 4x4 pohon a v tomto prípade tu máme priplatený aj tzv. Offroad balíček. Teda je tu takéto veľké tlačidlo Offroad. Keď si ho stlačíte, tak sa vám tu zobrazia také zaujímavé offroadové informácie, napríklad stupeň natočenia predných kolies, nadmorská výška, teplota chladiacej kvapaliny. No a taktiež sa celé to auto prepne do takého offroad režimu, je tu aj zjazdový asistent. A ten offroad režim robí to, že zmení mierne nastavenie ESP-čka, zmení nastavenie odozvy toho DSG-čka, plynového pedálu, aby ste čo najlepšie dokázali prechádzať nejakým zhoršeným terénom. Funguje to veľmi dobre a ten pohon 4x4 si dokáže poradiť aj naozaj s komplikovanejšími situáciami, do ktorých sa dostanete pri každodennom používaní, či už v zime, alebo v blate, alebo podobne. A inak toto, keď si skúsime trošku to auto prekrížiť na takom stúpaní, tak treba uznať, že aj tá tuhosť karosérie je vynikajúca. Proste, keď je to fakt, že veľmi skrížené, tak tu nepočuť žiadne nejaké vrzganie stĺpikov, plastov v interiéri a podobne. Takže s týmto som spokojný, ten offroad režim možno využijete. Ak nechcete režim offroad, tak sú tu aj ďalšie režimy. Inak všimnite si ešte parkovaciu kameru. Veľmi dobré rozlíšenie, síce tá šírka obrazu nie je nejaká svetoborná, ale vidíte tam, čo potrebujete. Je tu aj viacero takýchto rôznych pohľadov, ktoré viete využiť. Aj systém takéhoto
autonómneho parkovania a tuto je pohľad z vrchu auta, takže je to veľmi príjemné. No a my sa poďme vrátiť naspäť na cestu, ja si vypínam tento režim off-road. Poďme sa pozrieť na to, ako bude ten Kodiaq fungovať v bežnom nastavení, ale zapneme si tu predsa len režim sport, pretože sedíme vo verzii Sportline. Pozrieme sa na to, ako na takejto peknej okreske dokáže fungovať. Čo treba uznať, tak ten podvozok je nastavený tak neutrálne, ale povedal by som, že trošku tuhšie, takže aj keď tu veľmi vysokými tempami idete takýmito úzkými vlásočnicami, tak necítite, že by to auto sa nejako extrémne nakláňalo alebo že by tu boli také výrazné prenosy tej hmotnosti a že by strácalo stabilitu. Práve naopak, krásne drží na tej ceste. No a pri tom jazdení vám urobí veľkú radosť toto riadenie, ktoré má veľmi rýchly prevod a v tom športovom režime je aj pekne tuhé, takže dokážete si to užiť kus športovej jazdy. V tomto prípade je tu klasický oceľový podvozok, ktorý nemení tú svoju tuhosť spolu s jazdnými režimami. No a keď sa dostaneme na takéto veľké nerovnosti, tak možno trošku pocítite, že je tak ako keby mierne tuhšie naladený, taký neutrálny. Akože máme tu 19-palcové disky kolies a aj takéto veľké nerovnosti dokáže ten podvozok dosť komfortne odfiltrovať, ale keď trafíte naozaj nejakú nerovnosť s ostrou hranou, tak ten ráz tu v karosérii trošku pocítite, ale nie je to nič hrozné. A osobne som rád, že ten podvozok je nastavený takto, ako nastavený je a v zásade v každej jasnej situácii vám bude podľa mňa vyhovovať. S tým, že samozrejme vzadu je nezávislé zavesenie kolies, keďže je to pohon 4x4, takže aj to napomáha tomu, že to auto ide pekne stabilne a ten zadok neodskakuje. Čo pri športovej jazde oceníte taktiež, tak to je tá DSG prevodovka, ktorá radí veľmi rozumne, využívať tu viete aj radenie padlami pod volantom, tie reakcie na padla sú dosť rýchle, alebo radenie priamo týmto voličom. Prepneme si ale auto naspäť do režimu normál, poďme sa pozrieť na to, ako bude fungovať pri tom bežnom používaní. Tedy musím oceniť nastavenie tej DSGčky. Je tu teda tá DSGčka s mokrými spojkami a pozrite sa, ako krásne, lahodne sa dokáže to auto rozbehnúť. Žiadne trhanie, cukanie, ani pri tom radení tu nie je citeľné. Čo vás možno bude zaujímať, tak to je dynamika motora, takže skúsme si tu dať také zrýchlenie. A sme na stovke. To zrýchlenie z 0 na 100 prebehne za 7,7 sekundy. A ani pokiaľ dáte tomu autu fakt, že plný plyn z nuly, tak tá DSGčka sa nerozbehne nejako tak trhavo, že by skočilo to tu celým autom alebo čo, ale aj vtedy sa dokáže tak veľmi lahodne plynulo rozbehnúť. Veľmi sa mi páči to jej naladenie a pozrite sa, keď ideme takouto 58-čkou, klasickou, mestskou, povedzme, tachometrovou, tak pri 5. rýchlostnom stupni tu máme nejakých 1400 otáčok za minútu. Ale nie sú to také otáčky, ktoré by nejako spôsobovali to, že by tu ten motor duniel, vibroval alebo niečo podobné. Cíti sa dobre a vďaka takémuto ekonomickému naladeniu dokáže tá prevodovka dosť dobre šetriť palivo. Ak by ste chceli, aby ešte viacej nejako podtačala motor a fungovala ešte viac ekonomicky, tak vždy si viete to auto prepnúť aj do režimu Eco. Ale podľa mňa v tom režime normál funguje optimálne a takto ten motor ide v zásade v vhodných otáčkach, takto pre diesel a je tu ten potenciál šetrenia paliva. Pri mestskom jazdení po Bratislave v hustej premávke so zapnutou klimatizáciou som sa dostal na spotrebu rovných 7 litrov na 100 km, čo si myslím, že vzhľadom na veľkosť tohto auta je super hodnota. Keď som išiel po diaľnici 115 km za hodinu tempomatových, tak spotreba bola na úrovni 5,4 litra na 100 km, no a pri diaľničnej 130-ke som nameral spotrebu 6,9 litra na 100 km. S tým, že na diaľnici pri tej 130-ke točí motor 1950 otáčok za minútu, čiže taktiež sa to neprejavuje nejakým zvýšeným hlukom, aj vďaka tomu je tá spotreba príjemná. No a inak tá hlučnosť pri diaľničnej 130-ke bola na úrovni 67 decibelov, čo je fakt, že super hodnota, čiže aj ten hluk od podvozka, od aerodynamiky tu nie je nejako výrazný a cestovanie na dlhé trasy s Kodiaqom je veľmi príjemným zážitkom. Čo sa týka záťahu toho motora, tak samozrejme je to najvýkonnejší naftový motor v ponuke, takže tomu zodpovedá ten záťah, ale zase netreba čakať, že to je nejaký
extra brutálny trhač asfaltu. Dokáže to krásne dynamicky zrýchliť a aj vo veľkých kopcoch, keď máte to auto naložené, tak tu máte tú výkonovú rezervu. Osobne, podľa mňa, toto je taký najvhodnejší motor do Kodiaku, pokiaľ chcete, aby bol dostatočne dynamický za každých okolností, pokiaľ často jazdíte s celou rodinou, chcete bezpečne predbiehať a podobne. Ten 150 koňový tiež nebude zlý, ale už po tej dynamickej stránke miestami môže byť mierne nedostatočný. Pochvalu si zaslúžia v Kodiaku rozhodne aj asistenčné systémy. Máme tu systém na upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle, ktorý signalizuje tie upozornenia takým oranžovým ledkovým pásikom v vnútornej strane zrkadla. Takže v zásade je to dobre viditeľné, neprehliadnete to. Taktiež je tu adaptívny tempomat, s tým, že ten adaptívny tempomat disponuje aj funkciou automatickej úpravy rýchlosti vzhľadom na rýchlostné obmedzenia a vzhľadom na nejaké okolnosti na ceste, teda pokiaľ sa blíži nejaký kruhový objazd alebo ostrá zákruta, tak automaticky spomalí, respektíve pokiaľ je nejaké rýchlostné obmedzenie, tak spomalí a keď skončí, tak zase sám zrýchli, čiže to auto funguje tak kvázi autonómne a vie to byť celkom príjemné, funguje to veľmi dobre, aj sám som to celkom používal. No a potom je tu systém proti vybočeniu z jazdného pruhu, ktorý vás vie aktívne vrátiť naspäť do pruhu, pokiaľ sa dotknete čiary. Alebo je tu aj tzv. Travel Assist, ktorý spraví to, že je tu aktivovaný aj systém na aktívne udržanie v strede pruhu, takže to auto nechodí od čiary ku čiare, ale ide pekne v strede pruhu a taktiež to funguje veľmi dobre. Aby som to teda na záver nejako zhrnul, tak Kodiak stále zostal Kodiakom a aj po tej modernizácii si zachováva veľmi veľa takých analógových ovládačov a riešení, ktoré sme poznali aj z tej predmodernizovanej verzie, čo je skvelé, pretože tá ergonomia, ovládanie je tu tip-top, vyladená do posledných detailov, rýchlo tu všetko viete ovládať. No zároveň dostal veľmi veľa nových technológií, ako napríklad tie Matrix LED svetlá, ktoré ja považujem za jednu z najväčších výhod. A pokiaľ si ich raz otestujete v noci, tak pravdepodobne by ste bez nich ten Kodiak ani mať nechceli. Čo treba taktiež uznať, tak tá verzia Sportline dáva zmysel. Sice to nie je vyslovene nejaké hardcore športové náradie, skôr je to o tých dizajnových veciach, či už o tom volante, alebo pekných nárazníkoch, čiernych doplnkoch a tak ďalej. No osobne sa mi tá Sportline verzia veľmi páči a kebyže si kupujem Kodiaka, tak veľmi by som nad ňou uvažoval. Práve kvôli týmto pekným športovým detailom, ktoré mu dodávajú kus takej pikantnosti, takého charakteru a to auto vás jednoducho dokáže viac tak osloviť, viac tak ako keby pôsobiť na emócie. No a čo sa týka cenovky, tak pokiaľ by ste chceli základný Kodiak Sportline s motorom 1.5 TSI so 150 koňmi, tak pripraviť si musíte 38 610 eur. Ak sa vám páči taký Kodiak, aký dneska testujem, tak nachystať si musíte 49 168 eur, pretože tu máme priplatený paket Sportline, máme tu ten Travel Assist a nejaké ďalšie priplatkové veci. No, myslím si, že je to cenovka nie nízka, no zároveň nie neadekvátna, pretože za svoje peniaze dostávate kusisko nádherného, veľmi dobre vybaveného auta, ktoré pôsobí hodnotným dojmom, keď sa tu dotýkate týchto vecí a podobne jednoducho. Nemáte pocit, že je to lacné auto a tá cenovka tomu jednoducho zodpovedá. Tak a s týmito slovami sa na dnes s vami lúčim. Verím, že som v tomto videoteste Kodiaku Sportline ukázal všetko, čo ste o ňom potenciálne chceli vedieť. No ak náhodou som niečo nespomenul alebo máte nejaké ďalšie otázky, tak pokojne sa ich pýtajte dolu v komentároch. Taktiež mi môžete do komentára napísať, ako sa ten Kodiak Sportline páči vám, či by ste si ho vedeli predstaviť vo vašej garáži alebo by ste naopak uprednostnili nejakú inú konkurenciu. Ďakujem za sledovanie a zostaňte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom videoteste. Čaute!